Som Jirka Dobiš a rovnako ako vy, aj ja som doma. Keďže mnohé z vás môžu mať obavu z objednávania topánok online, dnes vám ukážem, aké je to jednoduché, rýchle a navyše hygienické. Ako vidíte, moja objednávka už dorazila a je doma a momentálne mám dokonca 60 dní na jej vrátenie, respektíve výmenu veľkosti. Ale poďme sa už pozrieť na to, aké to je jednoduché. Takže nachádzame sa na stránke ccc.eu, ideme do oddelenia dámske, vidíte, môžete si vybrať podľa kategórií alebo podľa značiek. Ja si vyberám Gino Rossi, keďže mám konkrétny model, ktorý chcem objednať, tak si ho vyhľadám. Už ho pomaličky vidím, takže sú to tieto šlapky. Kliknem na ne, vyberiem si farbu, v mojom prípade ružovú a taktiež veľkosť. V mojom prípade je to veľkosť 38 a dám vložiť do košika. Áno, zobraziť košík, keďže už nechcem nič iné kupovať. V tomto kroku môžem zvoliť spôsob dopravy, ja si zvolím DPD, tento spôsob je hygienický, bezkontaktný a vyberám spôsob platby bankovým prevodom. V ďalšom kroku si môžete pridať zľavový kód alebo číslo karty CCC klubu, ak ste členom. Ja prechádzam k objednávke, pokračujem ako hosť, ale môžete sa aj prihlásiť, ak ste členom. Takže ako vidíte, je to veľmi jednoduché, zadáte adresu a tovar je čoskoro u vás.